Troška to samozrejme prifarbíme, sparodujeme, ale v podstate nejak tak sa to natáčanie odohralo. Máme tu aj svetlo. Spomenú si určite, že sú zaviazaní očaním, ale teraz to prelomíme. A vlastne celé to bude taká malá, drobná divadelná metóda, kde zapojíme všetko, čo len môžeme a v podstate dokonca zvolili sme si aj drobný prvok interaktivity a máme jedného diváka, ktorý nám pomôže s tým krstom. Takže myslím si, že je čas začať. A skúsim, že či ma aj počuť aj bez mikrofónu. Není! Pardon! Tak je, artikulujte. Dobre, budem artikulovať zrozumiteľne. Dobre, takže pripravíme si nejaké rekvizity. Osem. Ako? Čo si dáme akože zvukami? Toto je ináč jediná okromná rekvizita, už sme robili všetko podporučne, ale chceme, aby to vyzeralo ako natáčame. Dobre. Nejaké inštrumenty. Mohol som to pripraviť aj skôr, ale to by netrvalo 8 rokov potom. Dobre. Dobre. Tuto štáb poprosím, áno, ideme na to. Takto. No a môžeme ísť na to. Toľko začneme všetko do štábu. Tak Zuzka bude maskerka, čo je logické. Babi vybehnú odtiaľto. A máme Igora, ktorý bude robiť tlapku, kde máme kamera Peťo, dobre, výborne. No a ideme to teda nejakým spôsobom spichnúť. Takže vyzerá to zhruba asi tak, že ideme vyštruovať. Ale chlapci, rýchlejšie, času peniaze, áno? No, to je pravda. Máme... Dobre, takže začneme to všetko s kúškou. Takže babi, vybehnete odtiaľto. Skúste, akože pôjdete so mnou teraz. No, tým si v panike naháňate zombia, hej? Jedna tvoja kamarátka, spolužiačka, ona si je celkom rada, ale už tak chcete žrať. Ale nemáš do tejto perfektnej zbrane, ktorú si zobrala od školníka, ktorý nemá zbranie, ale je z Ruska a je specnaz. Takže vlastne zásobník je náhodne položený na stole. Býva to bežný druh v počítačových hrách, takže... A ty proste sa snažíš, akože v momente teba zombiu stôl, zoberieš zásobník a pokusíš sa nabiť, ale ne, že nie je úplne zručným spôsobom 3 roky v Navy Seals, ale v podstate, že to dáš ako žena taká, ktorá prvýkrát drží samopal a snaží sa teda nejak ubraniť svoj život. Dobre? No a keď ju zastrelíš, tak vlastne tu by sme potom poprosili nášho diváka s jedným kusom DVDčka, aby ho správny okamih odložil pod zastrelenú zombiu, ktorej krv ho pokrstí. Ideme skúška 1. Nech som zavere. No však prvá ostrá. Poprvé. Že trocha citu. Opačne ten zásobník! Ja to, je to moc strojené, Divák nespoluje. Toto nebaví. To je 8 rokov, tak to. Áno, tak to prebiehalo. Čiže ešte jedna skúška a to už završil. Jednoznačne otvorené. A už ťa poprosím teda, aby sme to mali také, že ostrejšie, tak ťa poprosím, aby si už tu potom pomaličky, ako ona už bude okolo stola, ty divák, akože nenapadne. V tejto strane pôjdeš, dobre? Takže opakovanie druhé. Krstozorná. Klávka 2. Akcia!
vidia ten samotný, jak musíš byť odtiaľ. Čiže odtiaľ to takto. Áno, odtiaľ to takto. Načať sa poprípať do hodky povedať, ale nie. Áno, takže môže to vziať odtiaľ. Dobre. Teraz sme smele už na to. Dáme to aj s krvom? Výborné, takže teraz... Prvá ostrá, držte palce. Máme ešte 209-čiek, nevadí. Nevadí. Ľudia, dosť. Akcia! KSZM! Pekne tie zásobníky. Divák pripravený, divák sa pripraví! Iba prikázal. Teraz je to spoločné fotovanie, čo backstage toho 9. také čupnúci. A lásky, kde sa... Ako, ono bolo to síce akože myslené srandovne, ale občas sa stávalo aj veľmi podobné takéto nakrúcanie, že sme zrazu zistili, že všetko vyzeralo úplne inak, ako sme to mali v scenári a museli sme improvizovať nejaké miestnosti a boli sme len traja. A vlastne režisér držal svetlo a vlastne ani nevidel na scénu, tak sa to režirovalo tak, že sa to potom spätne pozeralo. Bolo to celé úplne peklo niekedy. Ale nakoniec sme to nejakým spôsobom vykorčulovali a ľudia tu celkom uznali, že je v tom tá spontánnosť. Tak aspoň to má. Čisto za monitoru kriča, nikto nie, že je to dobré a nikto neukáže, kto to vlastne tak kričal. Presne tak, ale vždy sme to zobrali všetci, že áno, paráda. Dokonca sa nám raz stalo, že jeden členov Vargaru bol režisér, lebo nikto iný nevidel na ten monitor kontrolný. Bol to konkrétne Rado a povedal, že paráda, ale vieme to aj lepšie. Takže sme to opakovali ešte raz, napriek tomu, že sme dúfali, že už nebudeme myslieť. No a teraz také máme také pokyny k tomu, že teda kto chce si kúpiť DVDčko, tak je tu a kto nechce riskovať, ak si to povedať po filme, tak vlastne tu sa predávame, tu budeme, my to ešte budeme, ale baby tu už nebudú, takže kto chce fotku s výrobnicami, tak vlastne má teraz jedinečnú možnosť tesne pred premietaním, lebo potom sa už obstroja a pôjde domov. A kto chce podpisy, tak režia, ja, Peťo, Zuzka, scéna Igor a tak ďalej, kľudne vám podpíšeme DVDčko, bude o niečo vzácnejšie o 500 rokov. Kto rozmýšľa tak strašne dopredu, tak... A kto chce toto DVDčko? Hneď by som vám nepúšťal. Podpísali krvou. Počkaj, ja neviem, kam dám. Aj do travu. Zvonili ste. Dobre, tak počkaj, ja by som to nikto na to nezabil, alebo čo. Má to ste dorov. Dobre, tak. Myslím, že je všetko. Niekoho ešte niečo napadá. Prvýkrát niečo krstím, tak akože prepáčte, tento drobné rozpady. Aha, obrus necháme, nech je kumisa. Dobre, tak ľudia, fakt nehambíte sa, kto chce, tak fotky, tieto baby sme maskovali, tá Zuzka, Paulíny maskovala a jedna je na tom divu, jedna je teda nie za zombi, uvidíte.